Á, tabla. Týchto. Učila som všetky. Tieto decka. Á, moje tablo. Ach, dievčatá, chlapci, kde ste? Rozprchli ste sa po celom Slovensku aj v zahraničí. A Miško, teba stretávam s malou dcerkou v parku. Zuzka lekárka, Terka učiteľka. Čo sme tu všetko zažili? Veľa krásnych spomienok mám. A kam tak naponáhlo? Ponáhľame sa na vianočné prázdniny. Aha, Vianoce. To ste vítá pani profesorka z tabla? Áno, to som ja. A to sú moji žiaci. Zažili sme tu veľa pekného a mám krásne spomienky. Spomínate Vianoce? Vianoce. Dievčatá, to je krásny čas. A viete, že Vianoce sa voľakedy nezačínali 24. decembra, ale oveľa skôr, už koncom novembra na Ondreja. Bol to magický čas, plný zvykov a tradícií. Ľudia sa stretávali, a nie len rodina, aj susedia a známi. My, deti, sme sa strašne tešili na vianočný stromček a samozrejme na vianočné darčeky, tak ako vy. Ale my sme nemali takéto hračky ako vy, že tablet, mobil alebo nejaká elektronika. To nie. Dievčata potešila pekná šatka, pestrá mašľa do vlasov, chlapcov zase nožík na vyrezávanie, alebo taký malý skladací do vrecka dievčence. To musela byť smutná doba. Ale vôbec nie. Ľudia mali k sebe blízko, stretávali sa, rozprávali si príbehy, zaspievali si. Chcete o tom vedieť viac? Jasné. Tak poďte, porozprávam vám o to. Máme si kde sadnúť? Áno, poďme do mne. Tak poďte. Som rada, že som vás stretla. Že máte... Nie. Všetko sa to začínalo na Katarínu. Tie zábavy. Koľko som sa len na nich vytancovala. A koľko mládencov ma vyzvrtalo. No a potom, po Kataríne, všetko stíchlo. Všetci sa pripravovali na zimu aj na Vianoce. Na svätého Ondreja sa začínali priatky. Bolo treba periny a vankúše naplniť, a tak sa všetci zišli v teplej kuchyni. Rozprávali si príbehy, no a dievčatá chceli zistiť, za koho sa vydajú.